Vitajte pri najnovšej relácii zo štúdia HNTV, ktorá mapuje udalosti uplynulého týždňa. Dnes vám prezradíme, čo musíte robiť, ak chcete získať mestský nájomný byt. Prečo je dôležité dodržiavať správnu životosprávu? Kto bude dbať o poriadok počas Sviatku všetkých svätých? Kde oslavovali Svetový deň jablok? A ako sú spojení študenti a knihy? V športe prinesieme výsledky z hokeja, volejbalu a futbalu. Prezradíme i to, ako sa darilo strelcom a plavcom, ktorí nás reprezentovali mimo domácich športovísk. Možno máte žiadosť na mestský byt podanú už zo pár rokov, alebo práve začínate riešiť otázku svojho bývania a neviete ako na to. Zo pár užitočných informácií sa dozviete práve od nás. Celkový počet uchádzačov o mestský nájomný byt v našom meste je momentálne 1290. Ako možno vôbec o byt požiadať a kto naň má nárok? O nájomný byt môže žiadať občan, ktorý dovršil 18 rokov, má trvalý pobyt na území mesta Humenné, nevlastní žiadnu nehnuteľnosť, nie je stavebníkom rodinného domu a môže dokladovať príjem zo zamestnania, aby bol schopný zabezpečovať platenie výšky nájomného. Pravidelne zasadá bytová komisia na základe plánu práce. Bytová komisia postupuje tak, že zostavuje zo zoznamu uchádzačov o nájomný byt širší výber. Tohto času je v širšom výbere 167 uchádzačov o byt. S tým, že z tohto širšieho výberu sa uchádzači prehodnocujú. Ľudia, ktorí potrebujú súrne byt, hlavne rodiny s malými deťmi, píšu urgencie, píšu žiadosti. Komisia sa týmito žiadosťami, urgenciami zaoberá. A zo širšieho výberu my zostavujeme užší výber. Tohto času je v užšom výbere 165 uchádzačov o byt. A z tohto užšieho výberu už na základe odporúčania bytového a sociálneho odboru podpisuje nájomnú zmluvu s uchádzačom primátor mesta v prípade, že je nejaký voľný byt. Aj pre dôchodcov je tu možnosť riešenia bytovej otázky. Mnohí však o tejto možnosti ani nevedia. Dom s opatrovateľskou službou na Laboreckej ulici, tak ľudovo povedané dom dôchodcov, tam je postup asi taký, že momentálne evidujeme 16 žiadostí a tam uchádzač o tento byt musí byť poberateľom dôchodku. Nerobíme tam žiaden výber ani žiaden zoznam. Tam sa už prideľujú voľný byt, ktorý sa uvoľní na základe prirodzeného úbytku alebo v prípade odsťahovania obyvateľstva. Po neplatičoch, čiže občanoch, ktorí neplnili riadne povinnosti týkajúce sa platieb za byt, je v našom meste momentálne k dispozícii 12 takýchto bytov. Je tam možnosť na základe všeobecne záväzného nariadenia, ktoré som spomínala 66 roku 2002, že je tam možnosť a je tam výnimka, ak mesto schválí podpis nájomnej zmluvy, môže tento byt dostať aj uchádzač zo širšieho výberu, ale musí uhradiť minimálnu výšku, čiže 2000 eur, s tým, že zvyšné dlžné nájomné bude vymáhané od tohto neplatiča. Nové byty pre záujemcov boli v tomto období dokončené na ulici Komenského, budova bývalého internátu. Výber bol robený zo širšieho, užšieho výberu. Užší výber robíme raz ročne, bytová komisia. Čiže z ľudí, ktorí mali žiadosť na byt a boli zaradení do užšieho výberu, bytová komisia pred dvomi týždňami zasadala. Prehodnotili sme žiadosti a taktiež sme museli prehodnotiť príjem občanov, ktorí sú uchádzačmi o byt, keďže na tieto byty je poskytnutá finančná podpora od štátu, musia sa tam spĺňať nejaké podmienky a to je to, že títo obyvatelia v týchto nájomných bytoch na Komenského ulici nesmú mať väčší príjem ako je 3,5 násobok životného minima. Ako vieme, životné minimum sa mení v júli a teraz je životné minimum 198 eur a nejaké centy, takže nesmie občan mať vyšší príjem ako 3,5 násobok tohto minima, s tým, že je tá výnimka pre učiteľov a policajtov, tí môžu mať príjem 4-násobok tohto minima. Bytová komisia zhodnotila príjmy týchto občanov a bol robený výber na 15 jednoizbových bytov, ktoré budú na Komenského ulici, 22 dvojizbových bytov a 6 trojizbových bytov.
Je tam podmienka na základe zásad o hospodárení s majetkom mesta. Obyvateľia, ktorí budú podpisovať nájomné zmluvy a ktorí budú vybraní na tieto byty, musia uhradiť trojmesačný nájom za tieto byty, až v tomto prípade, kto s tým súhlasí, bude s ním podpísaná nájomná zmluva. S tým, že mám obavy, že možno niektorí ľudia nebudú mať na to, aby si platili v týchto bytoch nájom, keďže na mestskom zastupiteľstve bol schválený nájom 3,20 na meter štvorcový, 3,20 eur, s tým, že bytová komisia dala odporúčanie na 2,50 eur, ale zastupiteľstvo schválilo, ako schválilo. Takže nájomné s poplatkom za energie v jednoizbovom byte v tomto dome bude činiť približne 200 eur. Spoločnosť klinickej onkológie a regionálny úrad verejného zdravotníctva pripravili pre širokú verejnosť prednášku na tému civilizačné choroby a ich prevencia. Prednášku, ktorá sa konala v stredu 23. októbra popoludní v zasadačke Mestského úradu, otvorila prezidentka spoločnosti klinickej onkológie Dana Salanciová dnes už známou vetou. Nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme žili. Prednášku viedla Lenka Lesňáková z oddelenia podpora zdravia regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Humenom. Najčastejšími civilizačnými ochoreniami, o ktorých sa hovorilo aj v uplynulú stredu, sú ochorenia krvného tlaku, zvýšený cholesterol, veľa tukov v krvi, glykémie, alergie. Hovorilo sa však aj o život ohrozujúcich skutočnostiach, ako cievna mozgová príhoda, infarkt a podobne. Základnou prevenciou sú správne stravovacie návyky a dostatok pohybu v každom veku. Členovia spoločnosti klinickej onkológie si mohli na mieste nechať odmerať tlak krvi a hodnoty cholesterolu. Z výsledkov boli mnohí prekvapení. Už onedlho v sobotu 9. novembra budeme mať možnosť zvoliť si, kto chceme, aby nás zastupoval v rámci samosprávneho kraja. V Humenom je 28 502 oprávnených voličov. Najmladšiu voličku, ktorá v deň volieb dovrší 18 rokov, očakávajú v okrsku číslo 26. V 28 volebných okrskoch môže k urnám pristúpiť aj 183 cudzincov, ktorí majú trvalý pobyt v našom meste. A tiež 542 občanov s trvalým pobytom v meste bez konkrétnej adresy. Tí môžu voliť v okrsku číslo 13 v renesančnom kaštieli. Politické subjekty, ktoré predložili kandidátne listiny pre voľbu poslancov PSK, delegovali do komisií 332 členov. Z 13 politických subjektov tak urobilo 12. Ešte raz pripomíname, že voľby do zastupiteľstiev samosprávnych krajov a voľby predsedov samosprávnych krajov sa budú konať v sobotu 9. novembra od 7. do 22. hodiny. Pracovníci technických služieb upratujú v týchto dňoch nielen v meste, ale aj na Humenskom cintoríne. Blíži sa totiž čas, kedy miesta večného odpočinku našich blízkych zažijú oveľa vyššiu návštevnosť ako po iné dni. Humenské technické služby už prijali opatrenie, aby zabezpečili nerušený a pokojný priebeh dušičiek. Preto v týchto dňoch na mestskom cintoríne vyhrabávajú trávu či lístie z priestorov mimo hrobov. Podľa slov riaditeľa technických služieb Milana Kuruca, od utorka 22. októbra do pondelka 4. novembra bude zabezpečené osvetlenie celého pohrebiska, ciest, chodníkov a schodov až do 22. hodiny. Prevádzkovanie sociálneho zariadenia na pohrebisku bude zabezpečené v čase od 8. do 20. hodiny. Od stredy 30. októbra do nedele 3. novembra v čase od 7. do 18. hodiny bude na cintoríne ako obvykle zabezpečené ozvučenie hudbou. Na dušičkový režim sa pripravujú aj mestskí policajti. Posilnia členov zelenej hliadky už týždeň pred Sviatkom všetkých svätých, ktorí budú monitorovať cintorín a jeho okolie. Podľa slov náčelníka mestskej polície Mariana Zuba budú v prvom rade dávať pozor, aby vandali neničili hroby, nekradli vence, kvety a kahance. Pred a počas Sviatku všetkých svätých a pamiatky zosnulých budú hliadky mestskej polície úzko spolupracovať s príslušníkmi obvodného oddelenia policajného zboru a obvodného dopravného inšpektorátu okresného riaditeľstva policajného zboru pri koordinovaní a zabezpečovaní dopravy v okolí cintorína. Ďalšie podrobnosti nájdete v našom videotexte. Vyhorlacká knižnica v Humenom poskytla v stredu 23. októbra priestor homeopatii a všetkým tým, ktorí sa o túto alternatívnu liečbu zaujímajú. Ľubomír Dankanin a Adriana Karšková rozprávali hrstke Humenčanov o homeopatii, jej vývoji, o spôsobe výroby homeopatických liekov a o ich účinkoch. Budeme rozprávať a porovnávať vlastne klasickú medicínu školskú s homeopatickou medicínou, aký medzi nimi rozdiel, v čom sú výhody, nevýhody. Budem rozprávať aj o príčinách nemoci. Potom sa spomenie vlastne, aký rozdiel medzi chronickou a akutnou
chorobou a ako vlastne im pomôcť. No a potom bude vlastne aj beseda ohľadu toho, že veľa ľudí budú mať otázky, ako si môžu s touto metodou pomôcť, tak vlastne sa budeme o tom baviť. Ja som sa dostala k pánovi Dankaninovi a k homeopatii asi pred 4 rokmi, keď vlastne som sa k pánovi Dankaninovi dostala cez Plzeň, hej, že to bolo také zvláštne a vlastne som ho vyhľadala kvôli tomu, kvôli mojej dcére, lebo moja dcéra začala trpieť na alergie. No a vlastne začali sme sa liečiť homeopaticky, lebo ja už som dávno hľadala alternatívne spôsoby liečby, mala som takedy čajovňu, takže s bylinkami a s rastlinkami pracujem stále a vlastne nebolo to dostatočné. Tak som vyhľadala pána Dankanina, no on vlastne pomohol mojej dcére, my sme sa zbavili alergií, samozrejme ako človek v našom veku zrelom, už sme, každý máme určité svoje choroby, tak začala som sa liečiť homeopaticky aj ja. A homeopatia ma tak zaujala, že začala som chodiť do tej školy, ako navštevujem v Bratislave, ako Slovenskú akadémiu klasickej homeopatie. A veľmi sa mi to páči z toho dôvodu, že napríklad poprvé homeopatia nemá žiadne vedľajšie účinky a keď homeopatiou nepomôžeme, tak ňou nič nepokazíme. Veľa ľudí sa ozve mne napríklad práve preto, že nie sú spokojní s klasickým spôsobom liečby a vlastne hľadajú nejakú alternatívu. A vlastne po skúsenostiach sú vlastne, myslím, že dosť spokojní s touto metódou, lebo nie sú tam žiadne vedľajšie účinky a efektivita je vysoká. Homeopat robí to, že vám nedáva lieky na, čo ja viem, na nohu, na koleno, na hlavu, ale dáva vám lieky pre celého človeka. Hej? Takže za to sa mi tá homeopatia páči, že vlastne berieme do úvahy všetky aspekty osobnosti. Nielen to, že ma boli hlava, ale prečo ma tá hlava boli. Súčasťou prednášky bola diskusia, v ktorej obaja prednášajúci priamo odpovedali na otázky divákov a snažili sa aspoň v teoretickej rovine nachádzať a odporúčať lieky na ich konkrétne neduhy. V stredu 23. oktobra vyzerala oslava na počesť seniorov, ktorú usporiadali na základnej škole Pugačevovej na prvý pohľad ako každá iná. Opak bol však pravdou, pozvaní neboli len tak nejakí dôchodcovia. Každý z hostí totiž prežil istú časť pracovného života v pedagogickom zbore tejto školy. Aj keď to tak určite v školských laviciach nikto necíti, učitelia nám zostanú v srdci na celý život. Či už to bola prísna matematikárka, zhovievavý prírodopisár, učiteľka hudobnej výchovy alebo dejepisu, všetci sa zaslúžili o budovanie základov vedomostí každého z nás. Riaditeľka Pavlína Kurucová nezabudla na učiteľov, ktorí si užívajú zaslúžené chvíle odpočinku na dôchodku a pozvala ich na návštevu ich niekdajšieho pracoviska. O program sa postarali učiteľky so žiakmi, ktorí aj keď týchto učiteľov nepoznajú, radi im zatancovali, zaspievali či zahrali na rôznych hudobných nástrojoch. Po programe nasledovalo pohostenie a učitelia, aj keď už bývali, sa mali o čom dlho zhovárať a hlavne na čo spomínať so svojimi kolegami. V pondelok 21. oktobra ráno sa priestormi základnej školy SNP ozýval spev. Stretli sa školáci i predškoláci, aby si spoločne pripomenuli Svetový deň jablok. Od pondelka 14. oktobra sa žiaci základnej školy SNP spolu so svojimi učiteľmi a učiteľkami venovali téme jablok. Svetový deň jablok pripadá na 21. október a oslavuje sa od roku 1991. Jablko je ovocie, ktoré je nám najprirodzenejšie, pretože rastie v našich podmienkach. O tomto ovoci sa deti nielen rozprávali, bolo zakomponované do rôznych vyučovacích predmetov. Žiaci so svojimi učiteľmi vytvárali na hodinách výtvarnej výchovy, teda spodobovali jablka v rôznych podobách výtvarných. Na hodinách informatiky vytvárali projekty, čo sa týka jablčok, robili reklamné plagáty, jedzte jablka, budete zdraví. Na hodinách matematiky počítali matematické príklady s jablčkami, cvičili s jablčkami. Vlastne sa to nieslo celý týždeň v duchu jablk a vyvrcholením tohto projektu bol práve dnešný deň realizovaný v spolupráci s materskou školou. Spoločnými silami veselé pesničky o jablčkách i o jeseni ako takej spievalo 45 prvákov z oboch tried základnej školy, jedna trieda druhákov a 23 detí z materskej školy Partizánskej, s ktorou táto škola úzko spolupracuje.
Po pesničkách vymenili deti jablčka z piesní za jablčka z tanierov a každé jedno dieťa sa do tohto zdravého ovocia, typického pre náš kraj, s chuťou zahryzlo. A cieľom tohto týždňa jablok je vlastne, aby deti vedeli, že takéto jablčko je veľmi zdravé, nepohadzovali ho po chodbách, keď idú z obeda, ale jedli ho na desiatu, na raňajky, na obede, na večeru, aby boli zdraví. V spolupráci s Materskou školou Partizánskou bola pondelková akcia základnej školy SNP prvou v tomto školskom roku. O jablkách sa však nerozprávalo len medzi tými najmenšími deťmi. Pre žiakov 4. ročníka bola pripravená prezentácia o tom, koľko rôznych odrôd jablk existuje, aké zdravé je jablko, aké má využitie v potravinárstve, ale aj v kozmetike a podobne. Obchodná akadémia v Humennom sa v tomto roku prihlásila do súťaže s názvom Najkrajšie podujatie školskej knižnice, ktorú organizuje Slovenská pedagogická knižnica. Zapojiť sa mohli všetky základné aj stredné školy v rámci celého Slovenska. Tieto akcie sa robievajú vždy 4. októbrový týždeň, takže presne 28. októbra by mala prebehnúť táto akcia. Cieľom tejto akcie zúčastniť sa tej súťaže o najkrajšie podujatie v školskej knižnice je zlepšiť vzťah ľudí k literatúre, k čítaniu, zlepšiť čitateľskú gramotnosť. No a tohtoročnú tému Školská knižnica brána do života sme poňali tak trošku symbolicky. Povedali sme si, že kniha sprevádza človeka od narodenia po celý život. Povedali sme si, že kniha je tichým učiteľom, že je spoločníkom osamelých ľudí, že ľudí vychováva v zložitých životných situáciách. Takže s knihou sa vlastne stretáva človek počas celého života. No a tak sme symbolicky túto myšlienku dotvorili. Študenti obchodnej akadémie zavítajú v pondelok o 8 ráno do Materskej školy Kudlovskej. Na pôde svojej školy sa o 9:30 stretnú so žiakmi základnej školy Jána Švermu a v podvečerných hodinách o 17:00 budú realizovať pripravené pásmo pre humenských seniorov v nemenovanom reštauračnom zariadení. Naši žiaci išli do knižnice, urobili krásne prezentácie o knihách, pripravili scénky, zdramatizovali bajky, napiekli koláče, pripravili darčeky. Oslovili sme žiakov prakticky 2., 3. i 4. ročníka, prvákov sme nezapájali, takže ako povedala kolegyňa, že sme o tom presvedčení, že tieto programy, ktoré si pripravili, budú stať za to. A takisto chcem pozvať či rodičov, či priateľov, keď budú mať čas, budú mať cestu okolo, ja neviem, okolo obchodnej akadémie, alebo ja neviem, okolo materskej školy na Kudlovskej, alebo dotyčnej jednej reštaurácie, priateľskej, rodinnej, tak nech sa páči, budeme veľmi radi. Ja by som touto cestou chcela aj poďakovať našim žiakom naozaj za veľmi zodpovedný prístup, vynikajúce nápady, ochotu. Takže myslím si, že aj touto akciou, do ktorej ich nebolo treba nútiť, dnes sa hovorí, že mladí ľudia nečítajú, čítajú, vidíte, naši žiaci čítajú. Aj touto akciou sa ukázali, alebo teda dokázali, že patria medzi tých najlepších v Humennom. Na pripravovanom podujatí spolupracuje s kolegami aj ďalší pedagóg Michal Kurty. Mesto Lučenec je vyhlasovateľom súťaže Tymravina studnička, čo je umelecký prednes pôvodnej slovenskej prózy pre vekové kategórie od 2. ročníka základných škôl. Vyhodlácké osvetové stredisko v Humennom zorganizovalo v útorok 22. októbra regionálne kolo 17. ročníka tejto súťaže. Poslaním tejto súťaže je viesť deti a mládež k hlbšiemu poznávaniu slovenskej literatúry, objavovať krásu umeleckého slova a tým aj rodnej reči. Recitačná súťaž v umeleckom prednese pôvodnej slovenskej prózy je viacstupňová. Po triednych a školských kolách nasleduje regionálne kolo, z ktorého najlepší v jednotlivých kategóriách postupujú priamo na kolo celoslovenské. Súťaží sa v kategóriách 2. až 4. ročník základných škôl, 5. až 6. ročník, 7. až 9. ročník, v kategórii stredné školy a v kategórii dospelí. Posledná menovaná kategória v našom meste zastúpená nebola. O postupe súťažiacich rozhodovala odborná porota, ktorá pracovala v zložení Otília Semanová, Elena Kuncová a Mária Ročkajová. Na celoslovenskom kole, ktoré bude 2. novembra v Lučenci, budú náš región zastupovať. Petra Karšková zo základnej školy Dargovských hrdinov v prvej kategórii.
Martin Mihaľov zo základnej školy Kudlovskej v druhej kategórii. Tomáš Horváth zo základnej školy Hrnčiarskej v kategórii tretej. A v tej ostatnej, v kategórii stredných škôl, zvíťazila a na celoslovenské kolo postúpila Ingrid Salanciová z gymnázia svätého Jána Zlatoústeho. Od začiatku tohto roka zomrelo na cestách 42 chodcov a 11 cyklistov. V priebehu minulého týždňa došlo na Slovensku k dvom nehodám, pri ktorých chodec nemal šancu. A práve preto v záujme zvýšenia bezpečnosti nemotorových účastníkov cestnej premávky, cyklistov a chodcov zvýši policajný zbor počet policajtov v teréne. Okrem iného budú kontrolovať používanie reflexných prvkov a reflexných bezpečnostných odevov, ktoré chodcov i cyklistov chránia. Viac policajtov ste už dnes mohli stretnúť v okolí priechodov pre chodcov, v blízkosti škôl, nemocníc, železničných a autobusových staníc, v blízkosti kostolov, cintorínov a nákupných centier. Pretože najviac nehôd je spôsobených náhlym vstupom na cestu z chodníka bez rozhliadnutia, zlým odhadom vzdialenosti a rýchlosti vozidla a taktiež náhlou zmenou smeru chôdze. V nedeľu 20. októbra sa hostia na konferencii vo Vyhrľackom osvetovom stredisku oboznámili s tým, ako ovplyvnili minulosť, ale aj súčasnosť vierozvestci svätý Cyril a Metod. Nedeľnejšiu konferenciu a slávnostnú akadémiu zorganizovala ľudová hudba Sokolej v spolupráci s pravoslávnou cirkevnou obcou Humenné, Vyhorľackým osvetovým strediskom a Rusínskou obrodou na Slovensku. Symbolicky sa podujatie začalo slávnostnou liturgiou v pravoslávnom chráme svätých Cyrila a Metoda, ktorú celebroval dekan Peter Humenník. Pokračovalo sa konferenciou, na ktorej bol prítomným priblížený historický, spoločenský, náboženský, kultúrny kontext príchodu svätých Cyrila a Metoda, ich práce a odkazu pre súčasnú generáciu. Prednášku otvorili dekan Peter Humenník a Miroslav Kerekanič a prednášajúcimi bol dekan pravoslávnej bohosloveckej fakulty Ján Šafin, správca cirkevnej pravoslávnej obce v Snine Igor Kerekanič a pravoslávny duchovný z osadného Peter Soroka. Program završila slávnostná akadémia, počas ktorej vystúpili pravoslávny spevácky zbor, spevácka skupina Rusinia a detský folklórny súbor Chemloňačík. Po skončení konferencie sa následne po organizačnej prestávke uskutočnil už tradičný projekt 7. ročník slávnosti rusínsko-slovenskej vzájomnosti Folklórne popoludne, v ktorom účinkovali spevácke kolektívy Ruňanka z Runiny, Zornica, Hačúre a Rusinia, Dúbravka z Pakostova, Kamienčanka z Kamienky, detský folklórny súbor Chemloňačík, ľudová hudba Sokolej a program spestril folklórny súbor Chemlon. Podujatie bolo zároveň prehliadkou speváckych skupín, produkciu ktorých hodnotila odborná porota. Verdikt poroty bol následovný. V zlatom pásme sa umiestnili Ruňanka z Runiny, Hačúre a Rusinia z Humenného. V striebornom pásme Dúbrava z Pakostova, Kamienčanka z Kamienky a Zornica z Humenného. Súčasťou projektu bolo i fotenie zúčastnených speváckych skupín na pripravovanú regionálnu folklórnu webovú stránku našich umeleckých kolektívov. Miestna organizácia Rusínskej obrody na Slovensku sa rozhodla pripomenúci deň vzniku Československej republiky. Na svojom neformálnom stretnutí v pondelok 28. oktobra o 17. hodine vo Vyhorľackom osvetovom stredisku chcú humenskí Rusíni vzdať úctu tejto významnej udalosti a zároveň pripomenúť úlohu Rusínov ako národa pri formovaní tohto štátneho celku troch rovných národov – Čechov, Slovákov a Rusínov. Spoločenský večer spríjemní svojim spevom a elánom ženská spevácka skupina Zornica. Na podujatí sú vítaní členovia i nečlenovia rusínskej obrody, Rusíni i nerusíni a aj príslušníci iných národností.
Pripravenú máme ešte jednu pozvánku v rámci kultúry. Ak chcete zažiť kopec zábavy, oblečte si masku a pripojte sa k sprievodu masiek, ktorý odštartuje v útorok 29. októbra o 17. hodine pred Centrom voľného času Dúha. Halloween party organizujú Centrum voľného času, Mestské kultúrne stredisko a Súkromná pedagogická a sociálna akadémia EBG. V Mestskom kultúrnom stredisku, kde sprievod končí, začnú strašidelné tanečné choreografie, divadielko, súťaže a voľba najkrajšej masky, povedzme, Miss Bosorka. Turbo je obyčajný slimák, ktorý žije v záhrade a má veľký sen stať sa najrýchlejším slimákom na svete. Ako to s jeho snom dopadne, uvidíte v piatok a v sobotu 25. a 26. oktobra o 17. v 3D formáte alebo 30. a 31. oktobra o 17. v 2D formáte. Thriller Zmiznutie prikova divákov na sedadlá a nedá im vydýchnuť ešte nejaký čas po skončení filmu. Príďte sa presvedčiť do kina Fajn 25. a 26. oktobra o 19.30. V útorok a vo štvrtok 29. a 31. oktobra o 19.30 vás kino pozýva na taliansku romantickú drámu Najvyššia ponuka. Pomedzi tieto dva dni, v stredu 30. oktobra, je v ponuke Homenského kina vojnová dráma zaradená do projektu 100 s názvom Lore. Tento film sa zameriava na udalosti konca druhej svetovej vojny a sleduje rodinu páchateľov holokaustu. Hlavné správy sa končia, chceme vám však pripomenúť našu súťaž. Na položenú otázku môžete odpovedať do štvrtka 31. oktobra do 12. hodiny. A chceme od vás vedieť meno módnej návrhárky, ktorá v našom meste pripravuje módnu fashion show a tiež dátum, kedy sa táto akcia bude konať. Odpovede posielajte na mail sutas@hntv.sk alebo vhadzujte do poštovej schránky v Dome kultúry. Po krátkom reklamnom bloku je aj dnes pre vás pripravené športové spravodajstvo.